Dobrý večer, vítame vás pri našom večernom interviu s pánom. Martinom Mikulášom. Dobrý večer, pán Mikuláš. Ako sa máme? Dobre, je príjemne, ale je zima, ale príjemne. Dobre, opýtam sa vás. Ako dlho už hráte rugby? Od marca, takže 3/4 roka už. Dobre, koľko ste za 3/4 roka stihli zahrať zápasov? 5. 3 proti Maďarsku a 2 proti Česku. Tí Maďari sú fakt silní, ale Česi sú slabí, to je nič, to je taká hračka. Dobre. Ako hodnotíte kolektív na tréningoch? 10 z 10, 6 sú tu k sebe milí a príjemní. Dobre, a čo tak tréner? Tréner je tiež dobrý, síce je Francúz, ale je to s ním zábava, lebo tá francúzština to je niekedy až moc vtipné. A je dobrý. Keď som začal chodiť, nevedel dobre po slovensky, vedel asi 6 slov či koľko, ale teraz už to je normálne, aké by bol Slovák, len má ten prízvuk iný. Dobre, a mimo kolektívu, ako hodnotíte tréningy a čo na nich robíte? Super, bavia ma, lebo každý tréning robíme niečo iné, nie je to furt, že opakujeme, ale napríklad jeden tréning hráme zápas a trénujeme tackling, potom ďalší tréning máme kardio a také, proste na striedačku to tréner robí. Dobre, ďakujem, to bude všetko. Dovidenia a dobrý večer. Ďakujem, dovidenia aj vám.